Prepáčte, bolo to kratšie video, ale toto je druhý part, lebo mama dačo do mňa chcela. To je také, to je taký chips, ktorý to ale tak je to kus mutované. Nevadí. Ja to vždycky skúšam. Tu mám dievčenské mená, to sú nejaké chlapčenské. Oto jaké som si vymyslila. A ešte som našla dievčenské. Asi dievčenské. Tu už je nejaké chlapčenské. No to je R. Iba som sa pomýlila. A je brat zase more. Môžem točiť. Dobre. Potom zase chlapčenské meno. Tak. Tu mám od kamošky. To mi robila kamoška. Skúste hodnúť, čo to je. Dáme na to, 10 sekúnd. Ovečka. Kto neuhadol, tak nechalo. A kto uhadol, tak napíšte do komentára. Už je uhadol. Asi mám ich zablokované. Kalkulačka. Televízor. OK. Smajlík. Dobre. Už. Moment. Ja troška trafím sa tu. No. Tak. More. Ďalšia kalkulačka. Uj.
robím také skladné príšerky. Tam ďalšia. Ďalšia. A ďalšia. Tak. Neviem sa to tam ukladať. Tak. Tak to asi pôjde sem. Lebo na gauču to nevystačí. To budem ukazovať asi 3 hodiny. No nestačí. Asi len toto. Sa mi nechce toto furt celé ukazovať. Mám ešte potom ďalšie. Au. Niečo vianočný stromček. A potom mám ešte ďalšie. A to mám iba takto. Potom už mám niečo, iba túto krabicu. Asi nič nevidíte. Tu mám stromček. Mám jednu krabicu. Tam mám ďalšiu. Tam mám potom tamto. To jak morajak, neviem čo možné. Morec mám malých pavúčikov. Tak, mám malých pavúkov. Vidíte? Kto tu zvoní jak šalený? Možno ste počuli, ne? Kto zvoní? Tam som ja. Zrkadle. Aha, môj brat. Mám taký môj dres. Jaký kúpované z kuši. A to je zase kúpované z kuši. Tam fajne vonia. Škoda, že ho nemôžete cítiť, ale fajne vonia. A iba ona aj nohy, iba že nohy sa mu trhují. Tak tu mám taký menší z kuši nohavý. Tak. Na to tento krabice vám nebudem ukazovať, lebo sa mi nechce. Keby sa mi chcelo, tak kedy sa mi nechce, zrazu je to tu krátke. Pomaly som sa zabila. Tak, takže... House. Ja mám také omejvanky, moje kamošky. A tu mám ešte ďalšie. Nešmajte sa z ako kniha. Tu som zrkadlo. A môžeme ísť. To nič. Tak, hotovo. Ideme. Bye. Bye.
Dobre, to nič. To robíme takže otočku. Iba čakajte. To je moja postiel. Si niečo sem stadiaľ vybrať. Toto stálo asi ten plišák. To bol taký zavalený. Možno môj spolužiak tam, kde som kúpila skúši, tam bolo aj toto. A také skúšičové tiež. A to stalo asi 10 €, ale tak kúpila som to a práve toho som chcela, lebo to majú hociakých druhov. A to dostaneš akého, neviem, proste hociakého. A ja som chcela toho a som ho aj dostala. Tu mám, počkajte. Na toto. Ja chcem si dať. Tak. Ustane tu mám. Moment. Lebo... Joj. Tak. Vrátane bez toho psa. Tak. More nám tu ležia koni. WTF. Ale nič. To neriešime, dať čo som počula. Mobil tam aspoň môže ísť naštíviť. Mesto mňa. Toto mám tu sklepené. Lebo... to troška pozbiela. Toto tam zahádané, lebo ja sa hrala, ja som si nepoukázala, tak... A tu máme niečo také zaujímavé. Tu mám nejakých koňoch poukladaných. Mám také, tu nič také. Mám nejakého konia, tu, tam. Pekne mi to prší. A tu môžeme naštíviť korytnačku. Dobre, trošku si asi na ne posvetíme. Ahoj. Čau. Kuťu. Ahoj. Opa, ahoj. Alebo aha, ja viem, čo chce. Toto. Napápať. Vypne na chvíľu. Toto tu chce. Tu ti dáme. Tak, dostala. A môžeme to zavrieť. Tak, vypnúť. Prosím si. Tak, to je asi všetko. Bye.